December patril v základnej škole slovenských partizánov v Považskej Bystrici vianočným trhom. Chodby školy sa zmenili na vianočné trhovisko, kde deti v úlohe výrobcov a zároveň predajcov ponúkali rozmanitý tovar. Je to u nás taká už tradícia, už viac rokov to robíme a vlastne tu majú možnosť sa rodičia s deťmi zapojiť do toho a v podstate podporiť našu školu, lebo bez tej podpory tých rodičov by jednoducho sme nemohli mať napríklad pekné akože lavičky na škole alebo budovať si areál akože okolo školy. Tak sme vďační, že mami proste, alebo aj staré mami napiekli s deťmi tie vianočné koláčiky a deti si ináč aj po tých poobediach vyrábali sami rôzne tie ozdoby alebo sklenené nejaké figurky. Takže touto ako cestou by sme sa chceli poďakovať všetkým tým rodičom aj starým rodičom, ktorí vlastne podporujú našu školu. Finančné prostriedky, ktoré deti predajom vyzbierali, poputujú priamo do školy. Všetky finančné prostriedky pôjdu akože na školu. Deti o tom vedia, tak oni jednoducho s tým proste vedomím, že to, čo sami doma si ukuchtili, čo si tu pripravili, že nebudú mať z toho svoj osobný zisk, ale v podstate robia to pre spoločné také dobro celej našej školy. Na vianočných trhoch mali zastúpenie žiaci 1. aj 2. stupňa. Tieto trhy sú u nás tradíciou, ale výnimkou je to, že sme sa rozhodli tento rok rozdeliť sa na 1. a 2. stupeň. Práca s deťmi 1. stupňa je veľmi ťažká, pretože ešte neovládajú motoriku, tak ako tie druhostupňarské deti. Aj na hodinách výtvarnej, na krúžkoch pracujú a samozrejme aj domáce výrobky. Je tu od vianočných pozdravov, hviezdičiek, pečenia, kreslenia, malovania, výzdob na stromček, perníkový domček. Proste všetko. Deti ponúkali sladké aj slané dobroty, vianočné dekorácie, hračky aj punč. Pripravený bol aj pekný vianočný program. Od tých rôznych sladkostí sú tu výrobky akože z papiera, z také proste náramky, gumičky tu majú, figurky na stromček, drevené ceruzky vyrábali, dokonca ešte aj tvorivé dielne tu máme, takže sa môžu dívať, ako sa vianočné oplátky robia. Deti si pripravili aj program, takže s pani učiteľkou spievali a myslím si, že to bola pekná taká súka do týchto trhov vianočných. No ja som si na tieto trhy pripravil medovničky, som piekol s maminou a v stánku máme aj všelijaké gumičky sme vyrábali. A mne sa tieto trhy páčia, lebo je tu aj taká vianočná atmosféra dobrá a keď je to raz za rok, tak si to treba užiť. Tak ja som si pripravila s mojimi kamoškami náramky, aj nejaké ozdoby, aj také namalované na sklo také obrázky, aj také mušličky a tam bolo nakreslený taká smajlík alebo také niečo. Tak ja som si prichystala slovníky okrasné a ešte aj mafiny a pomáhala mi pritom mamina, ale tieto trhy sú perfektné. Vianočné trhy pripravuje škola aj preto, aby si deti zvykli, že pri prípravách na najkrajšie sviatky v roku môžu podať pomocnú ruku